Dnes sa pozrieme na top 10 najobľúbenejších psích plemien na Slovensku. Časť 1. Na Slovensku má aspoň jedného psa 39% Slovákov. Aké sú však tie najobľúbenejšie? Číslo 10. Na 10. priečke sa nachádza Beagle. Beagle je neustále dobre naladený, inteligentný a temperamentný pes. Je ideálnym rodinným psom, známy veľmi citlivým čuchom, takže sa využíva tiež ako stopársky pes. Číslo 9. Deviatým plemenom je anglický Cocker Spaniel. Anglický Cocker Spaniel je temperamentný pes, ktorý je skôr samostatný. Je učenlivý a inteligentný, ale dokáže byť aj poriadne tvrdohlavý. Číslo 8. Na 8. mieste je obľúbené psie plemeno Zlatý retriever. Zlatý retriever je stredne veľký pes, vyznačujúci sa pokojnou povahou. Je často využívaný ako vodiaci, terapeutický alebo záchranársky pes. Číslo 7. Číslo 7 obsadil pes menšieho vzrastu Jack Russell Terrier. Toto plemeno potrebuje pevnú ruku a dostatok pohybu. Najlepšie je mu u aktívnych ľudí. Číslo 6. Na 6. mieste je jazvečík. Jazvečík je plemeno typické svojimi nízkymi nohami a dlhým telom. Má vyrovnanú povahu, ale býva aj tvrdohlavý. Sú tiež veľmi oddaní svojmu majiteľovi. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a aby si neprišiel o žiadne ďalšie aj follow.